Treba si švihať asi. Slabý zosilňovač. No. To je v poriadku, to zvyšuje to kondičku. Ale to je nervozita, to potom za to človek neuspíje. Ja učím ešte no, tak. Pohode, kľudne, pozor, zvyka sa. To je stres. Aj som tušil, že sa idem ubliec len. Nevada! Že vraj ženy majú ubliec. Evrym! To je minúta po vojensky toto. Mala by byť. Vilko Kolák, poprosíme, číslo si prevziať. Už je na ceste. Finale. Dobre, takže máme čísla. Čísla máme rozdelené, takže poprosím pánov, aby si v stáne prevzali materiál po jednom, aby ste sa zbytočne tam netlačili. Jeden si vyberie, vyjde vo. Pomaličky. Nezabudnúci nabrať vodu. Ako vždy, zostali sme verní tradícii, v Kremnici sa betonuje, hej, takže... Treba dobrého sponzora. Nosiča potrebujem! Prišli ste si zarizovať, nie? Ak ty za mňa umladil, ja už nevládzem! No. A najďalej musí vláčiť. Ja už som hotový. Jojo je protečný, musel najďalej vláčiť. Udrží to, neboj sa. Včera som to trával 7 som na 2 hodiny vydrží. Dobre, takže máme pripravení súťažiaci. Časom je u Ramiňu. Počkaj, počkaj. Poopakujte si, panice, páni. Technická porucha. Haló, Uško. Čo sa počkáme na tam narvať. Dva to tam dostanete. Zasuň. Zasuň. Aby Majka nevideli viac, ako majú. No. A sto raz budú veľké. Helenka, zavolaj si psíska. Dobre, časomieru máme, pripravenú. Súťažiaci pripravení. Sú pripravení na to, čo sa nedá pripraviť. Pripravovací sa vám doba. Pozor. Pokračujeme v finále kategórie mužov, Eliška Zlatíková, 2011.
Súloží ako takýto veľký kýbel. Nebudem doma súložiť takýto veľký kýbel. Čo? Je jedna minúta. Toronto je druhý, Džugi je prvý a on dokonuje.